Yeah, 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 yeah. Kasuja City Boys, rak s nami je boj. Keď vybehneme na ihrisku, môžeš čakať tvrdý súboj. Daniel Bránke pevný múr, žiadne góly nepadnú. Laci kryje všetky strely, reflexia a Bruce Lee. Ivan Čík v strede hýbe celú hru. David Sim kombinuje, rozvíjajú obranu. Sebastian dribluje, posiela prihrávky. Benji dáva centre, je majster techniky. Kasuja City Boys, bojujeme spolu. Nevzdáme sa nikdy, máme silu len spolu. Taktika, technika, srdce a drina. Naša partia ťa zasype ako lavína. Pišta s Radom hrajú tvrdé súboje. Darius v krídle letí, super sa len bojí. Matúš s Robom rozdelia sa po gole. Jakub stále zakončuje, veď má dynamit v nohe. Tímový duch, to je naša zbraň. Keď makáme spolu, sme ako oheň a kameň. Sme na ceste hore, ideme len vyššie. Kasuja City Boys, náš cieľ je víťazstvo v lige. Každý tréning, každý zápas, to je naša cesta. My sa nikdy nevzdáme, čistá pravda. Laci, Daniel, Ivan, David, Sebastian, Benji, Pišta, Rado, Darius, Matúš, Robo, Jakub. My sme tým, čo ovládneme ligu. Kasuja City Boys, forever. Beats by DK.